Jednovrstvový stan Camp Go Pop-Up 3P je odolný voči poveternostným vplyvom a kompaktný v zbalenom stave s kvalitnou konštrukciou zo sklených vlákien. Stan umožňuje pohodlné spanie pre 3 osoby a je vybavený odolnými zipsami, vreckom na zavesenie, vetracími otvormi a má vodný stĺpec 1500 mm. Podlaha stanu je vyrobená z odolného materiálu a celková hmotnosť stanu je 1,8 kg, čo oceníte pri presunoch medzi kempmi. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alza Box vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alza Boxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.